tomto videu si vysvetlíme konverzné funkcie medzi reťazcami a zoznamami. Ukážeme si, ako z reťazca dostaneme zoznam a ako zo zoznamu dostaneme nejakou veľmi jednoduchou metódou reťazec. Na čo sa tieto konverzné funkcie používajú? Vieme veľmi dobre, že reťazce sú dátové typy, ktoré sú immutable, to znamená, že sú nemenné. Nemáte šancu v reťazci zmeniť nejaký znak. Tu je toho ukážka, v premenej R mám reťazec ahoj a namiesto písmenka A by som tam chcela dať písmenko X, tak priradím R znaku, čiže do toho Ačka by som chcela preradiť X, samozrejme po spustení tohto príkazu to celé zlyhá. Ale keby som dokázala ten reťazec ahoj previesť na zoznam, urobím to veľmi jednoduchou konverznou funkciou list. V tom prípade už v premenej Z nebude reťazec R, ale zoznam Z, ktorý bude obsahovať jednotlivé znaky reťazca. Zoznam list je už mutable, to znamená, že dokážete meniť jednotlivé prvky zoznamu. To znamená, že poďme sa na toto pozrieť. V premenej Z už je zoznam, čiže tu už si predstavíte, že je tam písmenko A, samostatné OJ, a namiesto Z 0 by ste chceli priradiť X, robíte presne ten istý priraďovací príkaz ako tu, v reťazci to nejde, ale tu na zoznamoch to ide úplne v pohode. Teraz, čo vlastne potrebujete, je všetky tieto znaky v tomto zozname zasa zlúčiť do jedného reťazca. Na to nám slúži metóda join. Join má nasledujúcu syntax, tuto je všeobecnejšie napísané. Za názvom tejto metódy do zátvorky ide zoznam Z, ktorého prvky chcem pospájať. No a potom pred tou bodkou tu ide vlastne reťazec, ktorý vlastne má byť znakom medzi týmito prvkami. Ja však tu nechcem žiadny nejaký spojovací znak, to znamená X, za ním ide tesne písmenko H, za Hčkom tesne písmenko O, to znamená, že tu na ten spojovací znak nebude žiadny, čiže dám tam nejaký prázdny znak, medzeru tam nemôžem dať. No, skúsme, ako to bude fungovať, keby som tam dala medzeru. Vytvorí reťazec, ktorý vlastne bude mať ako spojovací znak medzi jednotlivými prvkami toho zoznamu medzeru. Ak tu nadám znak napríklad plusko, spustím, tak vlastne bude mať spojovací znak medzi jednotlivými prvkami zoznamu písmen, teda znak plus. Čiže metóda join je veľmi flexibilná, dokážete z prvkov zoznamu, ktoré však musia byť znakového alebo reťazcového typu, dokáže tá metóda join vlastne zlúčiť alebo spojiť tieto prvky so spojovacím znakom, s akým si želáte, do jedného reťazca. Tu máte uvedených niekoľko príkladov, napríklad mám tu na zoznam Alexandra, tu nadám XA, no a keď tam dáte ako spojovací znak hviezdička, tak sa vám vypíše toto. Takže tu nám máte všeobecnú syntax, ako argument je zoznam reťazcoidných prvkov. Na schvál teda tu nadám nejaké číslo, aby skúšam, či join pobeží, nepobeží. Takže tu nám máte uvedených ešte niekoľko príkladov a tu na nejaké krátke úlohy napíšte program, ktorý zoznam slov a čísel vyskladá do vety. Máte takýto zoznam reťazcov a máte z toho vyskladať vetu analogicky. Skúste toto. Dobre, teraz ideme na metódu split. Máme teraz opačnú situáciu. Máme nejakú vetu alebo nejaký viacero vied, masívnejší text, ktorý je ohraničený medzi úvodzovkami alebo apostrofmi. A chceli by sme teraz zistiť, koľko má táto veta slov. Môže tam byť prakticky čokoľvek. Keď sa mi podarí rozdeliť jednotlivé slová do zoznamu, čiže každé slovo by bol vlastne jeden prvok zoznamu, potom by už len stačilo pomocou funkcie len zoznam zistiť počet prvkov zoznamu a mám vlastne počet slov v danej vete. Ako vytvoriť z tohto reťazca? Dá sa to urobiť pomocou metódy split. Syntax
tejto metódy je následovná. Výsledkom tejto metódy split predovšetkým si musíte uvedomiť, je zoznam prvkov. To znamená, že vľavo ja tu napíšem premenu Z, ktorá bude vlastne zoznamom, do vlastne budem ukladať výsledok tejto metódy. Potom pre tú bodkovú notáciu píšem premenu, v ktorej sa nachádza daný reťazec, ktorý chcem rozparsovať alebo ktorý chcem rozsekať. Potom ide príkaz split a v zátvorke, v apostrofoch ide vlastne oddelovač, podľa akého znaku vlastne chcem oddeliť tieto reťazce v tej pôvodnej vete alebo v pôvodnom reťazci. Takže ja to v tomto mojom prípade chcem rozdeliť podľa medzery. Čiže mám tu na jeden strašne dlhý reťazec a jednotlivé slova sú oddelené medzerami. Čiže medzera sa mi proste javí ako nejaký prirodzený oddelovač. Čiže podľa medzery mi vlastne rozsekaj ten daný reťazec na nejaké časti. Tieto časti mi daj do zoznamu, tieto časti budú pochopiteľne opäť reťazce. Takže do premennej veta si uložím reťazec, splitnem túto vetu, tento reťazec podľa medzery, to znamená, že v zátvorka bude apostrof, medzera, apostrof a výsledok toho, čo mi vznikne, dám do premennej Z. Vytlačím si to, aby som videla, že čo v tej premennej Z mám. Vidím, že v tej premennej Z sú jednotlivé prvky zoznamu, v tomto mojom prípade jednotlivé slova. Už tie medzere tam nie sú, tá medzera nám slúžila ako oddelovač, mám tu už len samotné tie slova a stačí už len aplikovať metódu len Z a mám počet slov v zozname. No a tu nám mám niekoľko ďalších príkladov, vysvetlím tieto prvé 3 a ten potom budete riešiť sami. Takže prvá úloha. Mám nejaký text, v tomto texte mám nejaké 3 vety. Napíš program, ktorý vytvorí zoznam slov začínajúcich sa na písmenko N. Tak predovšetkým si vytvorím zoznam úplne všetkých slov z tejto pôvodnej vety a potom ten, ktorý mi vznikne, budem prechádzať a budem zisťovať, že či náhodou to dané slovo, na ktorom práve teraz som, či sa začína na N alebo nie. A budem to sekať do nového zoznamu. Takže poďme. Máme premenu text, v ktorej sú tieto 3 vety. Je to jeden jediný reťazec. Tento reťazec, ktorý sa nazýval text, splitnem pekne krásne podľa medzery, pretože medzera je tu vlastne prirodzený oddelovač medzi slovami. To, že za niektorým slovom je bodka, je v poriadku, tam mi logiku toho programu nemení. Pre istotu som si vyprintovala, čo mám v premennej Z. Zaviedla som si novú premenu. Bude to vlastne zoznam na začiatku prázdny a do tohto zoznamu V budem vkladať tie prvky toho zoznamu Z. To znamená tie slova, ktoré sa začínajú na N. Mám tam niektoré slova, ktoré sa začínajú veľkým N, niektoré malým N. Takže v tom prvku čekujem znak. Pre istotu každý ten prvok si, alebo každý ten nultý znak si prevediem na malé písmenko, aby som sa tam nemusela pýtať, že či sa to rovná malému N, or, alebo či penula sa rovná veľkému N, ale aj tak sa dá. No a pentnem to a mám. Čiže táto metóda split nám bohovsky pomôže k tomu, aby sme si v rozsiahlejšieho textu, väčšinou je ten text organizovaný do vied a podobne a pozostáva zo slov, medzi ktorými sú medzery. Za chvíľočku budeme pracovať so súbormi, takže túto metódu split budeme veľmi často používať aj neskôr. Takže táto metóda split nám pomôže vlastne z reťazca vyrobiť zoznam jednotlivých slov, ktoré sa v tom reťazci nachádzali a tým pádom vlastne tá dátová štruktúra zoznam je úžasne flexibilná. Môžeme ju meniť, môžeme ju veľmi jednoducho prejsť. To znamená, že zmeníme si ten reťazec alebo ten dlhý proste text na niečo jednoduchšie, na niečo, čo už poznáme, s čím vieme robiť a potom už pracujem so zoznamom tak, ako som sa to naučil. Tu nám máme ešte ďalší príklad. Táto premena text obsahuje túto skupinu
znakov máte napísať program, ktorý spočíta hodnoty 2, 12, 56 a podobne. To je v jednom reťazci, tu na ten oddelovač, keď sa pozrieme na to, není medzera, ale je dvojbodka, takže opäť to vlastne splitnem podľa oddelovača, ktorým je dvojbodka, ten oddelovač tu je pekne krásne v tej zátvorke, do premenej Z, šupnem výsledný zoznam, čo mi vznikne, pre istotu si to vytlačím, čo mi tu nám vzniklo, tu na zoznam čísel, avšak tieto čísla sú vnímané ako reťazce. Nie je nič jednoduchšie ako tento zoznam prechádzať prvok po prvku, skonvertovať to na celé číslo a zosumovať a máte to vybavené. Poďme na úlohu číslo 3. Tento program teda není dokončený. Úlohu číslo 3 máte na vstupe opäť nejaký text. Máte tam vetu, kde už tá bodka za jednotlivými vetami mi nejako vadila, tak som to dala bez interpunkcie. No a máte vlastne zo všetkých trojznakových slov vytvoriť jeden jediný reťazec. To znamená, že bolo by rozumné všetky tieto slova, ktoré sú tu rozsekať do nejakého zoznamu, tak aby každé slovo stalo samostatne. Potom si ten zoznam budete musieť prechádzať a hľadať trojznakové slova. Najlepšie by bolo do úplne nového zoznamu tie trojznakové slova šupnúť a keď už máme tie trojznakové slova pri sebe, tak ich tým joinom spojíme do jedného reťazca vybavené. Čiže tu v príklade použijete aj metódu split, aj metódu join. Takže splitnem to podľa medzery, tuto mám. Vypísala som si print Z, čo vlastne bude Z, budú to tieto jednotlivé slova. No a do zoznamu V ako výsledok som si vlastne appendovala všetky tie prvky, všetky tie jednotlivé slova, ktoré mali dĺžku 3. No a potom som to vlastne už iba joinla a vypísala reťazec, zas ich rád. Takže to je vlastne